Tak táto plaváreň si ju zaslúžila rekonštrukciu. Sme viac menej posledných 15 rokov sme to tu iba látali. Nejaká veľká rekonštrukcia tu neprebehla počas celej životnosti plavárne. Tak už nie sme za 5 minút 12 stave, ale sme minimálne pol jednej, lebo sme neboli schopní od septembra ani prevádzkovať tú plaváreň. Technologické zabezpečenie sme tam mali technológiu z roku 64 a napriek tomu sme ale každý mesiac vychádzali s výsledkami vody, čo týka hygieny, akože úplne výborné, by som povedal, jedný skoro z najlepších v regióne. Práve 22. augusta uplynie 13 rokov, odkedy mesto získalo do svojho vlastníctva objekt plavárne. Po tomto období je veľmi dobré, že mesto pristúpilo k rekonštrukcii. Celkové náklady na rekonštrukciu budú 4,2 milióna eur približne. Pričom vnímam veľmi pozitívne, že financovanie je rozložené na viaceré zdroje. Predpokladá sa, že 1 milión eur bude spolufinancované spoločnosťou Mondy SCP, ďalej 0,5 milióna pôjde z európskeho grantu Program Slovensko, z programu UMR. 1 milión sa predpokladá z Fondu na rozvoj športu a zvyšok približne 1,7 milióna eur bude mesto financovať z úveru, ktoré má načerpané a pripravené. Negatívne vnímam, že mesto v prvom kole neúspelo pri žiadosti o grant z Fondu na podporu športu pre formálne chyby v žiadosti. Pevne verím, že táto chyba bude odstránená a v druhom kole mesto úspeje. Celkovo teda vnímam, že takto navrhnuté financovanie je o mnoho priateľnejšie pre mesto, ako bol pôvodný projekt novej plavárne. Ružomberčania tak prídu k pekným priestorom s nerezovou vaňou, s detským bazénom a dovybudovaným wellness centrom. Čo je dobré, je, že úverový rámec, ktoré má mesto načerpané vo výške 6,2 milióna eur, tak môže byť využitý aj na ďalšie investície v našom meste. Podľa zmluvy o dielo doba realizácie rekonštrukcie je 1,5 roka, takže keď všetko pôjde tak, ako má, predpokladáme ako poslanci, ako aj vedenie mesta, že dielo bude ukončené na začiatku roku 2027.